Podľa Eurobarometra si iba 28% Slovákov myslí, že slovenské súdy sú nezávislé, čo je úplne hrozivé číslo a patrí medzi najhoršie v Európskej únii. Stav slovenského súdnictva je považovaný za jeden z najväčších problémov celej našej spoločnosti. Kvôli tomu môže krajina prichádzať o veľa príležitostí. Napríklad, ak zahraniční investori vidia, že v krajine nie je spravodlivosť, tak na Slovensko neprídu a možno aj ty takto prídeš o pracovnú príležitosť. Prečo je súdnictvo tak veľmi dôležité, kto ho vlastne kontroluje a čo vieš urobiť aj ty pre lepšiu spravodlivosť v štáte, sa dozvieš v tomto videu. Tak vzhľadom na to, že dôvera v naše súdnictvo je 28%, povedal som si, že si sem zavolám niekoho odborného, erudovaného, fundovaného, ktorý ti všetko vysvetlí. Človeka, ktorý právo študoval, ale nikdy ho reálne nerobil. Joe Trendy. Ahoj. Robil. 5 rokov. Rok a pol advokátsky koncipient, 3,5 roka hlavný štátny radca na úrade pre verejné obstarávanie. Ešte niečo? Tak poďme na to. Poďme teda na pár najdôležitejších faktov o slovenskom súdnictve. Čo je súdna moc? Štátna moc sa delí na zákonodárnu, výkonnú a súdnu zložku. Každá z týchto zložiek má svoju úlohu a kompetencie. Zároveň sú navrhnuté tak, aby sa vzájomne kontrolovali a aby nikto z nich nezneužil svoje kompetencie. V popise nájdeš videá, ktoré vysvetľujú ostatné zložky moci. Súdna moc znamená, že štát zveruje súdom moc súdiť a teda rozhodovať všetky druhy sporov. Základnými princípmi súdov sú nezávislosť a nestrannosť. Nezávislosť znamená, že súdy nie sú ovplyvniteľné akýmikoľvek príkazmi alebo odporúčaniami zvonku. Nestrannosť zase znamená, že súdy nie sú voči niekomu vopred pozitívne alebo negatívne zaujaté a žiadnu stranu vopred nezvýhodňujú. Ako napríklad rozhodcovia vo futbale. Ak by sme súdnu moc vôbec nemali, existovali by síce nejaké zákony na papieri, ale nemal by kto rozhodovať o ich dodržiavaní. Vláda ani parlament to totiž robiť nemôžu. Nastala by anarchia, chaos a každý by si robil, čo sa mu zachce. Z čoho sa skladá súdna moc? Súdna moc sa skladá zo súdov. Tie sa delia na všeobecné súdy a ústavný súd. K tým všeobecným patria okresné súdy, nad tými sú krajské súdy a špecializovaný trestný súd a nad nimi všetkými je najvyšší súd. Všeobecné súdy rozhodujú vo veciach, ako sú krádeže, rozvody, podvody, susedské spory, korupčné kauzy, vraždy, znásilnenia a same nie veľmi príjemné veci. Keďže sú usporiadané hierarchicky, väčšinou najprv rozhodujú okresné súdy. Keď sa proti ním niekto odvolá, rozhodujú krajské a zase ich rozhodnutia preskúmava najvyšší súd. Potom, ako rozhodne najvyšší súd, je jeho rozhodnutie konečné a už sa niekam odvolať. Teda dá sa napísať nahnevaný status, ale to asi nikomu nepomôže. Sudcom sa môže stať občan, ktorý dosiahol vek minimálne 30 rokov, má vysokoškolské právnické vzdelanie, nemá záznam v registri trestov, nesmie byť členom politickej strany, musí zložiť odbornú skúšku, prejsť výberovým konaním a tak ďalej. Kto vyláka od iného dotáciu, subvenciu, príspevok alebo iné plnenie zo štátneho rozpočtu, z rozpočtu verejnoprávnej inštitúcie, rozpočtu štátneho fondu, rozpočtu vyššie územného celku alebo rozpočtu obce, ktorý poskytnutie alebo použitie je podľa všeobecne záväzného právneho predpisu viazané na podmienky, ktoré nesplňa, a to tým, že ho uvedie do omylu v otázke ich splnenia, dopustí sa trestného činu? Dovolanie aj proti pravoplatnému rozhodnutiu vychádzajúceho zo skutkového stavu, ktorý bol na základe vykonaných dôkazov v podstatných okolnostiach nesprávne zistený, alebo ak bol pri zisťovaní skutkového stavu závažným spôsobom porušeného ustanovenia, ktorým má zabezpečiť objasnenie veci, môže podať. Čo je hodnotnejší úplatok? Vrece zemiakov, nugátová bomboniera alebo fľaša domácej? B. No dobre, poďme späť na systém súdov. Ústavný súd má trochu špecifické postavenie. Je niečo ako nezávislý strážca ústavnosti,
čiže kontroluje, že všetko je v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Rozhoduje aj o zákonnosti volieb, o sťažnostiach proti výsledku referenda, o obžalobe na prezidenta a dbá o to, aby súdy a štátne orgány neporušovali tvoje základné ľudské práva a slobody. S najvyšším súdom nie sú v žiadnom hierarchickom vzťahu, každý si plní svoje špecifické úlohy. Ak však ktorýkoľvek súd rozhodne protiústavne, ústavný súd môže jeho rozhodnutie zrušiť. Skladá sa z 13 sudcov, ktorí sú volení na 12 rokov. Volí ich parlament a potom menuje prezident. Okrem súdov, tu sú ešte ďalšie dôležité orgány, ktoré prispievajú k spravodlivosti. Súdna rada. Jej úlohou je posilňovať nezávislosť samotnej súdnej moci. Kontroluje súdnictvo, rozhoduje o tom, akých sudcov príjme a akých zase odvolá a tak ďalej. Nesmie však zasahovať do toho, ako konkrétne rozhodujú sudcovia pri určitých sporoch. Súdna rada je zložená z 18 členov. Aby naozaj nezávisle kontroloval súdnictvo, viacero orgánov volí rôznych členov. 9 volia a odvolávajú priamo sudcovia, 3 členov volí a odvoláva parlament, 3 menuje prezident a 3 vláda. Ministerstvo spravodlivosti. Minister spravodlivosti menuje predsedov súdov, okrem Najvyššieho a Ústavného súdu, a plní voči súdom aj iné administratívne úlohy, alebo napríklad navrhuje zákony týkajúce sa súdnictva. Tak ako súdna rada, ani ministerstvo nesmie zasahovať do toho, ako sudcovia rozhodujú v sporoch. Keď sa rozprávame o súdnictve a spravodlivosti, je tu ešte jeden orgán, ktorý má mimoriadne kľúčovú rolu – prokuratúra. Teda, podľa slovenskej Wikipédie to nie je až taká podstatná vec, keďže jej venuje jednu vetu. Skrátke, prokuratúra je samostatným orgánom, ktorý chráni práva osôb a štátu a trestne stíha osoby, ktoré sú podozrivé zo spáchania trestných činov. Iba prokuratúra môže podať obžalobu na súd voči konkrétnej osobe, ak je podozrivá zo spáchania trestného činu. To, či je daná osoba skutočne vinná zo spáchania trestného činu, však rozhoduje až súd. Napríklad, ak existuje podozrenie, že nejaký politik si nechtiac pomýlil štátne zdroje so svojou vlastnou peňaženkou, tak je to často aj prokuratúra, ktorá môže podniknúť kroky, aby bol ten daný politik stíhaný. Na čele tohto orgánu stojí generálny prokurátor, ktorý kontroluje a riadi prokurátorov. V podstate sa jedná o jedného z najmocnejších ľudí v štáte, ktorý má veľké množstvo právomocí. Môže napríklad podať žalobu na rozpustenie politickej strany, či zasiahnuť do procesu vyšetrovania trestných prípadov. Preto je dôležité, aby nemal blízko napríklad aj k takým politikom, ktorí majú tak trošku pravidelný problém rozlišovať medzi štátnymi peniazmi a svojou peňaženkou, alebo vôbec akýmkoľvek politikom. Volí ho parlament a vymenúva prezident na 7-ročné funkčné obdobie. No a aby som ťa nenudil toľko poučkami, tak náš erudovaný právnik ti odpovie na všetky najdôležitejšie otázky, ktoré ťa trápia o súdnictve. Som pripravený. Poďme na prvú. Na čo je sudcovi kladivko? Tak ak má nejakú dielničku doma a potrebuje nejaký klinec zabiť alebo v nedeľu vyklepať rezne, tak určite na to, ale slovenskí sudcovia nemajú kladivko. A v amerických filmoch si to asi videl a tam majú kladivka. Ticho v súdnej sieni! Ale na Slovensku nepoužívajú. OK. Druhá otázka. Prečo kukláči na pojednávaniach nenosia rúška? Veľmi dobrá otázka a sám som šokovaný z toho, že proste oni si len zakryjú tvár kuklou, ale proste rúška nenosia a absolútne nerozumiem, aký je tomu dôvod, možno nejaký tichý protest alebo čo, ale naozaj neviem. Otázka na kukláčov podľa mňa. Spýtame sa kukláčov. No a prečo majú teda väzni igelitky? Tak to je taká väzenská moda, čo vlastne dlhé roky prišla z Benátok, myslím. A, takže vlastne, že odporúčajú, že sa to hodí celkovo k tomu imidžu väzňa, že igelitka najlepšie nejaká značková, vieš, že môže kľudne ju dať. Alebo niektorí, čo nemajú radi značky, tak ju tak obratia. Vlastne majú z tej bielej strany a tam môžu nosiť si nejaké dobožky, napolitánky, karty, aby vlastne tam troška zabili ten čas. A tieto Fridays for Future to nezmenili, túto modu? Nie, bohužiaľ nie. To je, už je, to je tak dané, to je, jak vyjde slnko, tak vezme ma igelitku. Jasné.
Dobre, tak to je všetko od nášho erudovaného odborníka. Keď niečo neviete, tak sa pýtajte. Ako súdna moc kontroluje ostatné zložky a kto kontroluje ju? Súdna moc kontroluje zákonodárnu prostredníctvom spomínaného ústavného súdu. Ak parlament príjme nejaký zákon, ústavný súd môže na základe návrhu očakovať, či je v súlade s ústavou a ústavnými zákonmi. Parlament zase volí členov ústavného súdu, ktorých potom vymenúva prezident. Súdna moc kontroluje výkonu tak, že má právomoc zrušiť nezákonné rozhodnutie nejakého orgánu, ktorý patrí pod výkonnú moc. Napríklad môže zrušiť nezákonné stavebné povolenie. Výkonná zase kontroluje súdnu prostredníctvom prezidenta. Ten menuje sudcov a sudkyne a tiež môže udeľovať amnestie voči rozsudkom, ktoré vydali súdy. Takže, ako môžeš vidieť, celý systém je v teórii navrhnutý tak, aby každý mohol kontrolovať každého. V teórii. Ako môžeš ovplyvniť lepšie súdnictvo? Úprimne povedané, úplne priamy dosah by si nemal mať, keďže súdna moc má byť naozaj nezávislá a nemôže sa nechať ovplyvňovať mediálnym tlakom či bežnými občanmi, ktorí si na Facebooku sami udelili titul JUDr. A ešte prof. Čiastočný dosah máš pri prezidentských alebo parlamentných voľbách, pretože ako som už spomínal, parlament aj prezident kontrolujú súdnictvo. A keď zvolíš zodpovedných politikov do svojich funkcií, je vysoká šanca, že aj oni sa budú usilovať o to, aby súdy boli kvalitné a nezávislé. Mimochodom, ako občan máš právo navštevovať súdne pojednávania, z ktorých je väčšina verejná. Takto aspoň môžeš vidieť, ako funguje súdnictvo v praxi. Pozeranie súdnej siene do toho veľmi nespadá. Spravodlivosť je naozaj veľmi komplikovaná vec. O to väčší dôvod, aby sme sa aspoň trochu zaujímali o jej fungovanie, keďže bez nej to ďaleko nedotiahneme. V popise nájdeš kvíz, v ktorom sa môžeš otestovať, čo vieš o fungovaní spravodlivosti na Slovensku. Daj subscribe na tento kanál a každý týždeň sa môžeš tešiť na nové video, ktoré ťa naučí niečo praktické do života. Do zmudrenia.